Tak, nachádzame sa pri najhĺbšej priepasti a jaskyni v Maďarsku. Väčšem buky žombole. Najhĺbšia je. Bola tretia už najhĺbšia je. Hlboká je 246 metrov, dlhá 900 metrov. Je to pamiatka UNESCO. To naozaj impozantný schod. Pán Loča trošku riskuje, no ale je tu zábradlie. Maďari dali zábradlie. Idem. Idem k tebe, počkaj. Ideme pozrieť trošku bližšie. Naozaj 246 metrová priepasť. Nie, že mi tam telefón spadne, lebo už ho nenájdem asi. Tam je hlavný vchod. No, čo? A zober toto prvé, má 90 metrov vertikála. Veď ako dva vežiaky, rovný pád. Tu by si letel. Veď ako dva, alebo tri bloky. 3-8 poschodové bloky. Áno. Naozaj gigantický otvor. 3, presne, 3. Takže išli by sme aj vnúka. Ale lano sme zabudli. Zabudli sme lano. To naše 10 metrové. Aj to by trošku to bolo. To aby ho asi malo. Ale naozaj dobre sme to našli. Lebo je to nájsť to je problém fakt. Je to nádherná priepasť. 246 metrov. Takže tak.